Ahojte, milá Felucia. A som spolu trénerkou v našom gyme Red Out Fitness. Rada by som vám dneska predstavila spôsob rozcvičenia. Volá sa myofasciálna masáž alebo rolkovanie. Mám tu pre vás vybrané niekoľko typov roliek. Sú od rôznych mäkkostí a štruktúr. Pokojne si môžete vybrať, ktorá sa vám páči a ktorá vám najviac vyhovuje. Takáto mäkká je skôr pre začiatočníkov, ktorá tak neboli veľmi a výsledok máte tiež veľmi rovnaký. Potom máme takéto rôzne štruktúrované a tvrdšie a potom sú také stredné. Niektoré sú prázdne, niektoré sú s vyplňou, ale v podstate účel splnia všetky, tak ja si zoberiem na začiatku takúto. A čo sa týka dĺžky, tak je v podstate jedno, aká je dlhá. Ide o to, o tú štruktúru a tú hrúbku. Takže na začiatok si povieme, ako sa správne vyrolkovať pred tréningom a potom aký rozdiel medzi rolkovaním pred tréningom a po tréningu. Takže začneme pekne chrbátikom, prejdeme všetky veľké partie, čiže chrbátik, zadok, zadné stehna, zadné lítka, predné stehna a ešte vnútorné. Rolku si umiestníme na lopatky, maškáme si na chrbát. Rolku dám na lopatky, ruky na temene, prekrížim lopatky hore, zdvihnem zadok, pozerám na seba, telo je v jednej rovine a idem pekne 5 krát, sa rolkujem smerom hore od krku, po spodok hrudného koša, pozor na bedra a kríže už niekde. Prejdem rýchlosti, úplne stačí 5 krát. Dobre. Teraz ideme na zatoček, sadnem si na rolku, vyložím jednu nohu na druhú, tá strana, tá noha, ktorá je hore na tú stranu, sa jedne vytočím, aby som pekne otvorila tú časť zadu, ktorú chcem rolkovať. Nájdem si tam trigger point, respektíve taký bolestivý bod, ktorý každý z nás má. Keď si ho neviem nájsť, tak si prejdem proste iba potom zadku 5 krát, tak rýchlejším tempom. Položím, vymením nohy, idem z druhej strany, opäť jemne sa vytočím na tú stranu, ktorá je hore vyložená, prejde 5 krát rýchlosti. Keď máme založené, ideme opäť nižšie, začneme rolka, je v strede medzi bedrovou kosťou, bedrovým klbom a kolenom. Vyložím, ľahšia verzia je, že mám vedľa seba opretú druhú nohu pokrčenú v kolene, pre tých, ktorí by to bolo málo, preložím si nohu cez nohu a opäť idem, rolkujem pekne sval pod zadkom a nad kolenom. Celú túto časť jemne môžem do strany vytočiť, jedna strana, druhá strana. Keď máme takto 5 krát, trošičku nižšie, skotulujeme rolku, opäť začíname v strede medzi kolenom a členkom. Takisto platí, môžeme druhú nohu pokrčiť, opreť vedľa a vyrokovať sa, alebo pre tých pokročilejších preložiť nohu na nohu, zvýšim tlak na tú rokovanú nohu. Opäť idem 5 krát, pokojne povytáčam to linko, aby sme išli aj z vnútornej strany, aj z vnútornej strany. Takýmto istým spôsobom postupujem aj pri druhej nohe. Takže najskôr pokojne stehno, či už opretá noha, alebo vyložená jedna strana, druhá strana. Lítko, opäť priamo, vnútorná strana, vonkajšia strana. Výborné. Zadňačky už máme vyrolkované, ideme na predné stehna. Idem do pozície plenkovej na predlakte. Druhú nohu pekne opriem, pokrčujem vedľa seba a idem cez predlakte. Rolkujem predne stehno, opäť platí, začínam v strede stehna, medzi bedrom a kolenom, idem pekne spredu. Tak. A keď som v tejto pozícii, rovno sa vytočím, otočím sa, kvôli by som bola čelom, vytočím sa na vonkajšiu stranu a idem pekne vonkajšie stehno, rolkujem. Táto časť môže viac boleť, opäť pre tých, keby vás to viac bolelo, máme opretú nohu o zem, alebo pre tých pokročilých ideme noha na nohu. Výborný. Takýmto istým spôsobom prejdem aj druhú nohu. Takže najskôr idem opretá noha o koleno.
predné stehno. Výborne, a keď máme, ideme vonkajšie. Tak, a predpich pokročili nohu na nohu. Výborne. Ostali nám ešte vnútorné stehna. Tie pôjdeme takýmto spôsobom. Opäť dostala pozícia na predlaktiach. Dám si ale roku teraz pekne zvislo k sebe. Oprem sa o predlaktia a je pekne vnútornú stranu do strany. Jedna strana. Presuniem ruku na druhú nohu. Na predlaktie. A opäť do strany. Výborne. Takto sme si prešli celé telo. Čo sa týka intenzity a počtu opakovaní, úplne stačí, keď pôjdeme 5 krát rýchlejším tempom. Prejdeme si to každú časť tela, ako sme si teraz prešli a sme pripravení na tréning. Rozdiel medzi rokovaním pred tréningom a po tréningu. Ako som vám slúbila na začiatku, veľmi jednoduché, znižíme intenzitu po tréningu. Chceme sa už po tréningu upokojiť tie svaly, vydýchať sa, preto rolkujeme pomalšie, viac vytlačame, máme to namiesto stretchingu, čiže vytlačame a namiesto masáže pekne vytlačame tie svaly, kdežto pred tréningom my chceme nabudiť, preto ideme rýchlejšie, aby sme ich prekrvili. Toľko zatiaľ od nás, že vám veľa šťastia pri rolkovaní, majte sa pekne.